Ahojte! Chcete vedieť tie najnovšie informácie z našej farnosti? Tak ste si zapli ten správny program. Poďme sa na ne spoločne pozrieť. Apríl je mesiacom, v ktorom slávime tie najväčšie dni kresťanov. Posledná večera, smrť či zmŕtvy stanie Ježiša. Viac nám už prezradí Zuzka. V apríli slávime vyvrcholenie celej pôstnej prípravy. Počas veľkonočného trojdnia sme mali príležitosť sa hlbšie zamyslieť nad Pánovým umúčením a jeho slávnym zmŕtvych staním. Naši divadelníci sa tiež rozhodli prispieť svojou troškou a pripravili si vystúpenie, v ktorom sme sa mohli spoločne zamýšľať nad tým, ako veľmi nás nebeský Ocko miluje, keď vydal svojho syna, aby takou potupnou smrťou zotrel naše hriechy. Ako píše prorok Izaiáš, on však bol prebodnutý pre naše hriechy, stríznený pre naše neprávosti, na ňom je trest pre naše blaho a jeho ranami sme uzdravení. Preto mu neustále ďakujme. Veď on je láska, tak sa ňou nechajme objať. Paťo, vieš, aké je prvé písmeno gréckej abecedy? Samozrejme, alfa. A čo sa ti vynorí v hlave, keď sa povie 24 hodín? No predsa deň. A teraz povedz tie dve slova naraz. Alfa deň. Že nerozumiete? Pozrite si nasledujúci príspevok. 7. marca sa v centre svätého Jakuba uskutočnila pre Birmovalcov akcia s názvom Alfa deň. Celý deň sa niesol znamení Ducha Svätého. Začali sme modlitbou, pokračovali sme peknou prednáškou animátora Joška, filmom a svedectvom Petra Liptáka, ktorý nám rozprával o Bohu a o tom, ako sa po živote s drogami a inými závislostiami stal kresťanom. Po chutnom obede nám povedal ešte pár povzbudivých slov a nasledovala dlho očakávaná modlitba vkladania rúk, cez ktorú mohol každý z nás cítiť prítomnosť Božej lásky a Ducha Svätého. Za neustáleho spevu našich zboristov sa kňazi, animátori a košickí hostia modlili za Birmovancov. Verím, že Duch Svätý bude naplňať srdcia našich Birmovancov a oni budú môcť neustále zakúšať jeho pôsobenie vo svojom živote. Stredy s prekvapením sú už naša stará dobrá klasika. Každý mesiac vám prinášame súhrn toho, čo sa počas nich udeje. No dnes vám prinášame prehľad stried na tento mesiac. Každý týždeň o 3. ťa pozývame prežiť jedinečnú stredu plnú prekvapenia, zábavy, súťaží a tvorenia. Mesiaci apríl nás čaká príprava na veľkonočné sviatky, tanečná streda, Milujem Slovensko a kreslené na tričko, tak neváhaj a príď. Preventívny systém Dona Boska, Alebo ako správne vychovávať deti a mladých. aj tak by mohol znieť názov ďalšej reportáže. Prinášame vám zábery zo školy animátora. 21. marca sa opäť konalo vyučovanie animátorov. Tentoraz bolo ich cieľom naučiť sa niečo o správnom formovaní a výchove pomocou preventívneho systému svätého Jána Boska. Súčasťou sobotného popoludnia bolo aj viacero súťaží naplnených kreativitou a humorom. Veď práve tieto dve veci využíval aj Don Bosco. Na konci ešte zhodnotili prácu s deťmi a mládežou v centre, navrhli nejaké novinky a na rad prišlo aj vyhodnotenie súťaže o najlepšie vymyslenú akciu, o ktorej vás budeme informovať už čoskoro. Nasleduje Rýchly prehľad udalostí! 4. marca k nám zavítal otec Ludvík Minde, ktorý je biskupom v Tanzánii. Počas omše, ktorú slúžil spolu s našimi kňazmi a Luigim, kapánom zo Soliniek, zdôraznil, že nasledovať Krista znamená predovšetkým v pokore slúžiť blížnym. Po svätej omši nám bližšie priblížil podmienky, akých žijú a porozprával nám o srdečnosti tamojších ľudí. Prezradil nám, že by chcel založiť školu s názvom Ave Mária a poprosil nás o modlitby na tento úmysel. Aj počas pôstu sme mali možnosť pomôcť charite svojim dobrovoľným príspevkom. Všetkým, ktorí nás podporili či už finančne alebo svojou modlitbou, ďakujeme. Žiaci si prišli otestovať svoje vedomosti na biblickú olympiádu. Ako prebiehala a kto sa stal víťazom, sa dozviete práve teraz.
Dňa 13. marca 2015 sa konalo dekanátne kolo Biblickej olympiády pre základné aj stredné školy. Začali sme slávením svätej omše a potom sme sa presunuli do centra. Moto 14. ročníka súťaže znelo Putovanie za cieľom. Boli vybraté 3 knihy, a to kniha Jozue, kniha Tobiáš a Skutky apoštolov. Najviac bodov v prvej kategórii získali dievčatá zo základnej školy Stará Bystrica, na druhom mieste sa umiestnilo družstvo Dolinský potok a tretie miesto patrilo súťažiacim zo základnej školy Klementisova. V druhej kategórii vyhrali dievčatá z gymnázia, druhé miesto patrilo chlapcom zo Spojenej školy a na treťom mieste sa umiestnili súťažiaci zo strednej odbornej školy Strojnícke. Ďakujeme všetkým účastníkom a víťazom držíme palce v diecéznom kole. Opäť sa bude konať akcia Myslíme na rodinu. Štartujeme už 19. apríla Dňom rodiny a pokračujeme Dňom matiek. Viac informácií sa dozviete v tomto príspevku. Dostali sme sa už na samotný záver. Ďakujeme vám, že ste si nás zapli a tešíme sa na vás v aprílovom vydaní. Pre Fátske správy, Paťo a Betka. Dovidenia.